Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech sú s vami všetkými. Bratia, vítajte dneska. Niektorými som sa už dnes videl a dobre, že sa vidíme znovu na tento nový kalendárny gregoriánsky rok, ktorý začíname sláviť krásnym sviatkom, slávnosťou Panny Márie Bohorodičky. A to, čo by možno malo stáť na začiatku roka, čo si aj my niekedy prajeme, želáme, naše tie osobné veci, predsavzatia, ktoré chceme naplniť, ktoré chceme uskutočniť, tak ich tak predložme aj teraz Bohu ako taký list, aby nám mohol do toho hovoriť. A poprosme ho o jeho sprevádzanie, o jeho požehnanie a prosme a modlíme sa teraz aj túto svätú omšu tak sami za seba. Za to, aby sme dobre naplnili Pánovu vôľu a všetko to, čo nás v tomto novom kalendárnom roku čaká. Pripravme sa na slávenie tejto najsvätejšej obety. Vyznávam všetkým srdcom i vám, bratia a sestry, že som najradšejší myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja veľká vina. Preto prosím milosrdného Boha vždy nám, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánovo náš. Ktoré mi zásluhne. To bolo, že kniha Númery hovorila niečo o požehnaní. Tu Pán hovorí o našej identite detí. A potom je tu veľká postava, a to je ten Mária, ktorá sa spomína v dnešnom evanjeliu. To by som sa tak dotkol. Požehnanie má veľký význam v našom živote. My sme už aj tak nejako zabudli. Pri veľkých udalostiach, pri veľkých tých životných cestách ho dostávame. Dostávame ho skrze svojich rodičov. Dostávame ho aj vtedy, keď ideme na cestu. Možno keď sme išli do Kanady, tak nám rodič spravil krížik na čelo. Za každým, keď ideme, tak nás spraví krížik na čelo a učí sa tak postaviť pred veľkými udalostami. Keď robíme veľké kroky v živote, je napríklad vysviacka alebo manželstvo, sobáš, tak rodičia Thank you.
aj detskou svetou omšou na tento sviatok, ktorý takto vyšiel, na deti pripravený program a každoročne ho voláme jasličková pobožnosť pod vedením manželov Valdekových a veľmi sa nám teší, že pôjdeme za chvíľu do haly, budete si ho môcť vypočuť, pozrieť a srdečne vás všetkých pozývam. Takisto ktorí zábali včerajšie hovorili, že ešte zostalo jedno, kapusnica dobrá, takže ste srdečne pozvali, že nejakú symbolickú cenu si dať aj občerstvenie kapusnicu a teším sa na túto spoločnú chvíľu. Do nového roku ubýva udelové slávnostné požehnanie, ale ja vám prajem naozaj, že to Božie požehnanie nech kráča s vami teda na prvom mieste na duchom zdravie. To je takisto dôležité, aby sme nejaké Božie veci aj dokonali v živote, ktoré sme pozvali. Nechcem to zdravie, že to som chcel tú hierarchiu tam naznačiť, že keď ono nebude v takej dokonalosti nás navštevovať, tak aby sme neprežívali paniku, že Pán Boh nás odstúpil, on je stále pri nás, on s nami vždy pôjde, on sa k nám hlási. A k tomu všetkému, čo naozaj potrebujete, k dosiahnutiu trvalého šťastia, ktoré je pri našom Pánovi, tak tomu aj na tejto pozemskej púti príjmite teraz novoročné požehnanie. Boh prameňa pôvodca všetkého požehnania, nech vás naplní hojným požehnaním a nech vás svojou milosťou po celý rok ochraňuje od všetkých nebezpečenstiev. Nech vás zachová v neporušenej viere, utvrdí v neochvejnej nádeji a nech vám dá silu vytrvať v láske až do konca. Amen. Nech svojím pokojom naplní všetky vaše dni. Nech vyslyší všetky vaše modlitby a šťastlivo vás privedie do večného života. Amen. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Omša sa skončila, idte v mene Božom. Amen.
Pozri sa, koľko pastierov tam máme. Joj. Dobre, zober ho a tam je za to plantom je stôl, tam ho položia jeho čancov. Asi sa zhasne, že? Máme? Nie. Nina, ty ale. Ja tebe pohľadám. Spí. Babča, kiedyż zgładziała się z Bertema? Už sa vlečujú nohami, leva prepetajú z daleka mesta na Salaš. Existu, toľko ľudí pokome Silvestre nikdy nevidel. Z Galilei, Samárie, celé Judei a Sýrie, až daleké Fenície. A keďže večeri to pesama zaviali. Už rímske verbraku stará mater vraveli, že sám císar Augustus vydal nariadenie na súpis ľuďu celej rímskej ríši. Nečudo, že všetky hostince vo švíkoch praskajú. Odpočínte si vási, prirajte sa do chasy. Roboty nie to, všetky ovce spia ako barany. A ty čo tu skáčeš ako ten baranček ujaj?
Jít sestry jsem kačka v srdci, vlastně já ústat kabezí. Zadrž, šašlík nocí mladá, krásným sníkom nepůjdu. Půjdeme všetci pospolu, hotoví? Horsa do doliny! Za konvicu mliečka steme, napísne zmieš zaženie sne. Paraniču na hlavku, vydur zimu veľkú, chlapču máš. Ja ti nesiem chlebíka čerstvého, hľadne ťa obchádza ďaleko prevedú. Čeplo hlad a smet, už zahnal si. Teraz niečo pre uši. Na pištáke pofidlikam. Ustávaj, tu ti zaspievam. Vo svetlej jagavej hviezdy betlemskej našli tu cieľ svojej púte pozemskej. Zácný Pane, povedz, čo ti prajme, zlatom ho vyvažujeme, až čas k zemi spáname. Úctivo sa kláňame, kadidlo pridávame, s jeho vôňou modlitby naše k Bohu povznášame. A
Aj s mirhou to obdarúvame, utrpenie a bolesť predpovedáme a olejčiekom úľavu ponúkame. Milí naši rodáci, nech sa čaro tejto noci ohlasuje z Božej moci. Radujme sa veru všetci, veľkí, strední a aj dzeci, veď sa dejú veľké veci. Jezuliatko hreje v srdci, každému to predsa svedčí. Klaňali sa Betlehemci, zaspievajme aj my všetci. Šťastie, zdravia, pokoj, svetý vinšujeme vám. Najprv Pánov hospodáru, potom všetkým vám. Zďaleka my ideme, novinu vám nesieme, že sa Kristus Pán narodil v meste Betlehem. Zďaleka my ideme, novinu vám nesieme, že sa Kristus Pán narodil v meste Betlehem. Pán Boh, všetkých pekne zdravíme. Rodičia, ďakujeme nádherne za mnoho z týchto detí, už je v tomto vystúpení 5. rok, takže profesionálne je jednoduchá práca. A samozrejme, v prvom rade, vy ste to doma nacvičili, ďakujem veľmi pekne. Deti, pokračujeme ďalej na budúci rok.